Pri mikrofóne kapitán Prešova Martin Slovko. Martin, asi to boli takáto prehra vy po obrovskom boji, ale myslím si, že môžete mať hlavy hore. Naozaj ste predvedli dneska parádny výkon. Viedli ste 2-1 na sety. Aké sú pocity takto po zápase? Pocity sú veľmi zlé momentálne, lebo prehrať vo finále pohára je to najhoršie, čo môže byť. Snažili sme sa, robili sme, čo sme mohli. Vyzeralo to možno po dvoch tretinách zápasu, že už to máme pomaličky vo svojich rukách. Celkom dobrý volejbal sme prezentovali, agresívne sme hrali. Prišlo jedno postavenie v štvrtom sete, kde sme sa vlastne zasekli pri Mirovom Jakubovom podaní a oni nejak chytili vietor do plachet a už sme sa nevedeli toho takého nášho tlaku, ktorý sme si sami vlastne na seba navodili, striasť. Odišiel nám útok a myslím si, že v koncovke už aj trošku kondícia. Dávim Košice. Keď to zoberiem, tak v globále celý turnaj, včera výborný semifinálový zápas, dneska sa držali v tom finálovom zápase veľmi dobre, tiež záslužené víťazstvo. Samozrejme, že mrzí to, ale asi vyhral lepší tým. Mám pocit, že asi to možno trošku ovplyvnil stav Bogdanoviča, ktorý si niečo spravil s Lídkom, tak to vyzeralo z tribúny a potom sa naozaj všetko zameriavalo, asi aj celá obrana Košic na teba, lebo väčšina útokov v 5. sete išla cez teba. Myslím, že to mohlo nejakým spôsobom ovplyvniť vývoj toho tiebreaku? Bolo viacej vplyvov na to, samozrejme. Jaro mal tam niečo s Lídkom už včera, na včerajšom semifinálovom zápase sa mu tam niečo stalo, mal nejaké krče, dneska ho to držalo tiež. Ale nebolo to, si myslím, že o ňom, ale o tej zlepšenej košickej hre. Začali hrať veľmi agresívne a ak porovnám vlastne poslednú tretinu zápasu, tak prestali sme existovať. Prestala nám existovať obrana na sieti, v poli a takisto útok. Bez týchto činností, hlavne bez dobrého útoku proti tak vyspelému týmu, ako sú Košice, sa nedá hrať. Neviem presné čísla, ale absolútne, ako tým sme odišli. V poslednej tretine. Čo bohužiaľ, keď sme mali supera doklepať, tak my sme prestali hrať. Pre teba je to vlastne prvá finálová prehra, lebo všetky tie tri poháre, ktoré ste vyhrali, tak vám, ak sa nemýlim, tak dopadli tie finále dobre. Keď ste vypadli skôr, tak ste vypadli skôr, ale v finále, takže prvýkrát si v tej pozícii, keď prehra finále, musí sa pozerať, ako superovi odovzdávajú pohár. Asi ty si s tým vyrovnaný, si skúsený hráč, ale napriek tomu, ako si sa tam? Samozrejme, že tá prehra veľmi bolí, lebo v takomto veku možno už je posledná príležitosť niečo ešte dosiahnuť. Dneska sme boli veľmi blízko. A čo sa chcem ešte vrátiť k tvojim slovám, tak ešte horšiu prehru. Ja si pamätám z finále pohára v Spiske Novej Vsi proti Komárnu, kde už sme mali, dá sa povedať, že víťazstvo urobené a nejaká chybička. Nechcem povedať, či rozhodcu, alebo čo tam bolo, zrazu sa to preklopilo a ten vyhratý pohár sme prehrali. Takže to bola asi najhoršia prehra. A toto je samozrejme, strašne som túžil vyhrať tento pohár. No, bohužiaľ, trošku to bolí, ale ideme domov za rodinou, za deťmi a verím, že to prebolí čo najskôr. Čo hovoríš ešte na atmosféru v Humennom? Veľa sa o tom rozprávalo, že sa sem vráti volejbal, aspoň teda takýmto podujatím. Ukázalo sa, že asi to tu má potenciál. Určite volejbal tu v Humennom chýba. Hala je tu krásna, divácke zázemie je veľmi dobré. Ja si myslím, že nie, že sme východňari, že to máme tu blízko, ale atmosféra tuto volejbalu žiči. Je len na škodu, že len finálový turnaj Final Four slovenského pohára sa tu hráva, lebo škoda, že sa tu nehráva liga. Lebo Humenné by si to určite zaslúžilo. Ešte by dať nejaký odkaz smerom k záveru extraligy? Idete zabojovať o titul? Nie sme favorit, samozrejme. Hlavným favoritom budú Košice a Prievidza. Hlavne Košice momentálne chytili fazonku, kde už niekoľkokrát dokázali tú Prievidzu dať dole. My sme taká druhá lajna, ktorá sa chce samozrejme pobiť, lebo bude to trošku ťažšie vyhrať jeden zápas, vyhrať dva zápasy, to je celkom v poriadku, ale vyhrať sériu na tri víťazné zápasy proti Košiciam, proti Prievidzi bude veľmi ťažké, ale vravím, kto sa bojí, nech dole sa nejde. Čiže my chceme mať ďalšiu placku a urobíme všetko preto. Vieme, čo musíme už dotrénovať, aby sme vlastne mohli konkurovať. A vravím, aj keď sme dneska poslednú tretinu zápasu úplne odišli, tak môžeme si ráno pozrieť do zrkadla, že vieme ten volejbal hrať a pri troche
lepšej dispozícii máme aj na Prievidzu, máme aj na Košice a na ďalšie týmy.